Babi, prestaňte sledovať svoje hodinky a začnite počúvať svoje telo. Ak dneska si dalo tréning úplne všetko, potíš sa, ledva lápaš po dychu, ale tvoje hodinky ti ukážu, že si nespojila veľa kalórií. Je to dôležité? Alebo naopak máš pocit, že sa len tak hýbeš a tvoje tepy lietajú v červených číslach. Hodinky môžu byť dobrý sluha, ale zlý pán. Každý tréning sa líši, tie svaly budú páliť tie kalórie za vás, aj keď ste v pokoji. Ak tvojim cieľom je chudnúť, je kľúčový. Ahojte, babi, dnes si povieme, prečo vaše hodinky môžu byť dobrý sluha, ale zlý pán. Vysvetlíme si, kedy má význam pozerať si srdcovú frekvenciu, celkovo tepy, aký je rozdiel medzi aerobným a anaerobným prahom, nejaké mýty a fakty, čo sa týka spaľovania tukov, zóny 2 a prečo každý deň, každý tréning môžete mať iné tepy, aj keď trénujete rovnaký tréning. Takže aké faktory vplývajú na vašu srdcovú frekvenciu celkovo. Vysvetlíme si, aby rozdiel, aké máme tepy pri silovom tréningu a naopak, aké máte pri hitku. Prečo to sledovať a prečo nie. Závisí od kontextu. Prečo sledovanie tepu pre teba, čo cvičí Balance TV, nie je také dôležité ako to, ako sa cítiš. A na záver si vysvetlíme, prečo máš dnes iné tepy ako včera. Sú tvoje hodinky vtipné alebo presné? Aby odchýlka merania optických senzorov na zápesti sa pohybuje o 10 až 15% oproti klasickým športovým lekárskym testom tzv. Spiroergometrii. Napríklad pri takom extrémnom hitku, keď idete naplno, ešte ste spotené, pri rýchlych zmenách, ako sú výskoky, angličaky, môžu hodinky ukazovať o 30 až 50 menej alebo viac tepov, ako je klasická realita. Treba zdôraziť, aby fakt, že pod pohyb ruky a svetlo pod senzorom robia z hodiniek pri dynamickom tréningu len orientačný nástroj. Nie je to laboratórium. Vy nie ste športovci ani olympionici. Vždycky závisí od kontextu. Máme nejaký aerobný alebo anaerobný prach, takzvané kde sa láme chlieb. Aerobný prach cvičíš v pohode, vieš plynule rozprávať. Väčšinou je to silový tréning, bear. Telo stíha dodávať kyslík a ako hlavné palivo používa tuky. Áno, potom máme anaerobný prach, tzv. Bod zlomu, už lápaš po dychu, vtedy len sa snažíš urobiť, čo treba, si vo vysokých číslach. Telo nestíha oxidovať tuky, to znamená prepína na cukry, tzv. Svalový glykogén a začína sa tvoriť laktát, tzv. Pálenie svalov. Sice tzv. Zóna 2, spaľovanie tukov, všetci o tom hovoríme, máte pocit, že spaľujete iba tuky. Nie je to tak. Či už pri anaerobnej alebo aerobnej aktivite spaľujeme obidva substráty, či cukry alebo tuky. Ide o to, v akom percentuálnom pomere. V tej zóne 2, áno, síce spaľujeme v danom momente viac tukov, približne 60% tukov, 40% sacharidov, ale ide o to, aký je váš cieľ pri danom tréningu. To je oveľa dôležitejšie ako to, v akých srdcových frekvenciách sa momentálne nachádzate alebo v akej srdcovej zóne sa momentálne nachádzate. Síce cvičíte v tej zóne 2, ale celkový výdaj na konci tréningu, celkový výdaj energie bude nižší, ako keby ste išli vo vyšších intenzitách. Dajme si takú jednoduchú matematiku. V zóne 2 spáliš za hodinu tréningu 300 kalórií. Z toho väčšina, dajme tomu, bude z tuku. Hit tréningu za rovnakú hodinu by si spálila 500 kalórií. Z toho menej tuku, ale viac celkovo. Ide o to, že ak tvojim cieľom je chudnúť, je kľúčový celkový kalorický deficit v rámci toho dňa. Nie či si počas cvičenia spálila viac tukov alebo cukrov. Telo si energetickú bilanciu vyrovná v rámci dňa. To neznamená teraz, že máte, babi, ísť iba vo vysokých intenzitách, že máte cvičiť iba hitko. To nezregenerujete. Odporúčam maximálne 2 hitka za týždeň. Pre väčšinu z vás jedno hitko bude postačujúce. Silový tréning má úplne iný význam. Nejde o to, koľko spalujete počas toho tréningu tukov a koľko cukrov. Tam ide o rast svalov, o svalovú hypertrofiu. Takže treba pochopiť pojmy a dojmy a na čo sa sústrediť a aký je váš hlavný cieľ, lebo každý sme individuálny, každý chceme niečo od toho tela iné, niekto už má svoju vysnívanú váhu, nerieši, koľko spáli tej energie, chce si len dobre zacvičiť, cítiť sa lepšie, byť silnejší. Niekto naopak práve len začal s nami cvičiť, takže jeho cieľom môže byť, že chce spáliť čo najviac kalórií. Samozrejme musí mať ten svalový základ, aby aj v tom hitku vedel precvičiť a udržať si to tempo.
Áno, teraz všetci hovoria aj na Instagrame, plný Instagram toho tzv. Afterburn effect alebo EPOC, excess post exercise oxygen consumption, čiže koľko kalórií spálite po tom danom tréningu. Áno, po hitku spálite v rámci tých 24 hodín, v rámci toho okna viac kalórií celkových ako po silovom tréningu. Ale na konci dňa ide zase o to, aký je váš cieľ. Pri silovom tréningu nejde o to mať vysoký tep počas série, počas cvičenia, ale o mechanické napätie vo vašich svaloch. Tým pádom vytvárate tzv. Metabolickú bombu. Po silovom tréningu telo opravuje tzv. Mikrotrhliny vo vašich svaloch. To znamená, že váš bazálny metabolizmus BMR môže zvýšiť ďalších 48 hodín o 7 až 10%. Takže takisto sa tam vytvára ten afterburn efekt, ale plus ako bonus vytvárate novú svalovú hmotu. A tá vám bude slúžiť, či spíte, či chodíte, či sa prechádzate, či hladkáte svojich miláčikov. Tá vám bude slúžiť až dokým zase nestratíte tú svalovú hmotu. Takže tak ako hovorím ja, veľmi často viac svalov, menej problémov a tie svaly budú páliť tie kalórie za vás, aj keď ste v pokoji. To znamená, že aj keď spíte, a to vaše hodinky počas toho tréningu samozrejme nevidia. Preto u nás v Balance TV nájdete mix všetkých tréningov. Nájdete tam pilates, nájdete tam bear, nájdete tam silové tréningy, spodok tela, vrch tela, core a samozrejme aj hitko. Pri rôznych týchto cvičení máme rôzne tepy. Pri pilates, bear pracujeme na detailoch a stabilite tep je nízky, ale metabolický stres vo svale je vysoký. Takže nesúďte tréning podľa toho, či ste sa zadýchali. Na druhej strane máme tu hitko, tu chceme tep vysoký, chceme ísť naplno, babi, aby sme vyvolali ten afterburn efekt, telo po hitku dopaluje kalórie, je to tak, aby splatilo ten kyslíkový dlh. Prečo máš dnes iné tepy ako včera? Možno cvičíš rovnaký tréning, ale cítiš sa inak. A to je presne to. Ide o to, ako sa cítiš. Srdcové tepy, srdcovú frekvenciu ovplyvňuje strašne veľa faktorov. Napríklad menštruačný cyklus. V druhej polovici cyklu, v tzv. Luteálnej fáze, môže byť tvoj tep zvýšený o 5 až 10 úderov pri rovnakej námahe. Ďalšia vec, ktorá môže ovplyvniť vašu srdcovú frekvenciu, je, či cvičíte ráno alebo večer. Ráno je srdce pokojnejšie, večer je opačne telo ovplyvnené väčším stresom, kofeínom, jedlom, čo tep prirodzene zvyšuje. Čo treba určite spomenúť je takisto hydratácia. Ak piješ málo vody, tvoja krv je hustejšia a srdce musí byť rýchlejšie, aby ju rozpumpovalo. Aj to môže ovplyvniť tvoju srdcovú frekvenciu. Tak si to babi zhrňme. Hodinky berte ako spätné zrkadlo, nie ako volant. Je dôležitejšie, ako sa v daný deň cítite. Ak sa cítiš dobre, pridaj, aj keď hodinky svietia na červeno. Ak si vyčerpaná, málo si spala, dieťa neposlúchalo, uber, aj keď si v tzv. Modrej zóne alebo zóne 2. V Balance TV nám ide o dlhodobé zdravie, nie o naháňanie čísel na displeji. Napíš mi prosím ťa do komentára, či si typ, čo bez hodiniek nevidia ani z domu, alebo cvičíš čisto podľa pocitu. Dajte like, dajte koment a vidíme sa babi na ďalšom tréningu, pretože život je pohyb.